Ahojte priatelia, moje meno je Vlado Sedlák a počúvate piatu časť podcastu Širšie obzory. Pozvanie prijala výnimočná žena Lívia Halmkan, ktorá chodí na stredné školy debatovať so študentmi o pornografii, manželstve a potratoch. Sú to veľké témy, hodné určite viac rozmýšľania, ako im bežný stredoškolák alebo pokojne aj dospelák venuje. Líviu predstavím o chvíľočku v rozhovore, no na začiatok vám chcem povedať, že Lívia je super milá osoba a celý ten zážitok z komunikácie či už mailom alebo potom formou internetového hovoru skrz Google Hangouts bol krásny. Ja som z Lívie nadšený, veľmi jej fandím, myslím si, že robí dôležitú, veľmi odvážnu vec. Ak vás táto časť oslovila, pokojne ju posúvajte ďalej, určite sa nenahnevám. Ak máte pripomienky, nápady alebo kritiku, môžete ich posielať na e-mailovú adresu vladopodcast@gmail.com. Prajem príjemné počúvanie. Lívia Halmkan je povolaním grafička, je matkou dvoch detí a je vydatá za Angličana. Viac rokov žila v Anglicku a dnes žije aj s rodinou na Slovensku v Banskej Bystrici. Vo svojom voľnom čase chodí na stredné školy a rozpráva sa s mladými ľuďmi o citlivých témach. Konkrétne o porne a jeho vplyve na jednotlivca a spoločnosť, o interrupciách a o manželstve. Ja som na ňu narazil v rozhovore, ktorý poskytla liberálnemu denníku N, konkrétne Karolovi Sudorovi. Článok mal titulku Pro-life aktivistka. V Anglicku a na západe by nás už diskutovať do škôl nepustili. Oceňujem, že tu je to stále možné. To bol titulok. A mňa to výrazne zaujalo, lebo poznám trošku denní gen. A jednoducho, možno mu síce trošku krivdím, ale takýto titulok by som naozaj nečakal, tak som to automaticky hneď musel čítať. A teda pod tým titulkom je fotka sympatickej mladej Lívie a pod tým rozhovor, z ktorého mi naozaj padla sanka na stôl. Ja osobne si myslím, že som asi najväčší fanúšik Lívie na Slovensku, lebo strašne ma to dostalo. A veľmi, veľmi si vážim a som poctený, že Lívia súhlasila a dnes sa s ňou môžem rozprávať aj ja. Takže Lívia, vítaj a naozaj ďakujem ti, že do toho ideš. No, ďakujem za príležitosť. A nie je za čo, ja si to fakt vážim. Takže, ako hovorím, dostalo ma to a páčilo sa mi, ako si tam jednoducho odpovedala, čo si tam hovorila. Prišlo mi to veľmi odvážne a sebavedome. A tak som hneď začal pátrať, že čo si, kto si. A našiel som stránku tlakovyhrniec.sk, a čo je teda tvoj projekt, kde som sa toho veľa dozvedel, ale nie úplne všetko, čo ma zaujímalo. Preto sa chcem teraz spýtať, že ako to bolo na začiatku s tebou, že z toho rozhovoru vyplynulo, že ty si žila nejaký čas v Anglicku. Uh-huh. A že čo bol ten prvý popud na zorganizovanie takejto nejakej diskusie s tínedžermi? Pamätáš si na tú úplne prvú prednášku? Uh-huh. No áno, v Anglicku som žila zhruba 15 rokov. Uh-huh. A na Slovensku sme už asi 3 roky. Tlakový hrniec koordinujem zhruba jeden rok, cez rok. Čiže ja som začala chodiť na školy, až keď sme sa presťahovali na Slovensko. Uh-huh. A taký prvý popud, kedy ma to napadlo, je asi 2 roky dozadu, keď som graficky spracovávala jednu prezentáciu na strednej školy, ktorú som robila pre jednu anglickú pro-life organizáciu. Čiže tá prezentácia, ktorú som graficky spracovala v anglických školách. Uh-huh. No a ja som na nej robila niekoľko mesiacov. Mnoho som tam ilustrovala a tak ďalej. A takže celé tie mesiace, jak som na nej pracovala, som sa tak v duchu viedla také dlhé monológy alebo také úsmevné dialógy so študentami, že čo by som povedala, keby som ja bola na škole, keby ma niekto pustil, keby som mala tú príležitosť, čo by som sa ich spýtala. Jasne. A veľa som rozmýšľala nad tým, že čo som bola ja zač, keď som mala, ja neviem, 16-17 rokov, aké boli moje postoje a prehodnotila a tak ďalej. Tak bolo možno taký ten vnútorný monológ, dialóg asi pol roka. Aha. A potom zhodou okolností jedna moja priateľka hovorila, že učí na strednej škole etiku. Mm-hmm. Tak ma prizvala, že poď si to vyskúšať, že či by ťa to mm-hmm. baví. Jasne. Tak ja som si povedala, že dobre, však akože akože moja zvedavosť bude uspokojená, ja sa tých študentov popýtam, ako to majú nastavené a týmto haslo a pôjdem ďalej robiť design. No ale nestalo sa tak. Aha, aha. A to už teda bolo na Slovensku. Hej. Uh-huh.
A tá prvá prednáška teda bola aká? Bolo tam niečo špeciálne? Alebo aký bol tvoj pocit, keď sa to dialo? No, to bolo akože mala som desný strach. A z toho, lebo som išla do niečoho úplne nového, niečo absolútne nového pre mňa. A nemám ani v svojom okolí takých, že blízkych tínedžerov. Všetci moji kamaráti majú ešte príliš malé deti alebo už dospelé. Takže som nevedela presne, že za kým idem, že čo to bude obnášať. Ale bolo to fajn. Myslím, že samotný fakt, že som prišla do triedy a začala som sa ich pýtať, ako to majú ponastavované, kadejaké hodnoty. Že myslím, že to samé o sebe ich dosť prekvapilo, že sa ich niekto na niečo pýta. A takže som veľmi ľahko vedela rozpútať nejakú debatu, diskusiu. A v tom článku tiež spomínaš, že tvoj manžel je klasický liberál. Teda, možno aby som to, teda ak sa ťa smiem spýtať, akože aj také osobné veci, že tento akýby prístup k tomu pro-lifeu a k celému tomu, to je často z takej kresťanskej strany. Takže ty k tomu tiež pristupuješ smerom z kresťanstva? Alebo čo je tvoja motivácia vôbec sa zaujímať o to, či nejakým pro-lifeu sa darí, alebo koľko je ročne potratov, alebo týždenne? Že čo je tá tvoja motivácia sa o to vôbec zaujímať? Vnímam, ja osobne nemyslím si, že pro-life otázka je otázka kresťanstva, alebo nie nutne. Myslím si, že je to skôr taká, že otázka ľudských práv. Čiže napríklad v Anglicku, kde som pracovala pre, alebo doteraz pracujem pre pro-life organizácie, tí majú medzi svojimi rádmi aj vyslovených ateistov, alebo dokonca feministky. Čiže nie je to otázka toho, že ak si kresťan, tak si pro-life. Ale tiež badám taký trend, že mnoho pro-lifeákov sú kresťania. Také nie, možno nejaké také posolstvo alebo kredo kresťanstva by malo byť, že choď a aktívne sa zapájaj do aktivít, ktoré by mohli pomôcť znevýhodneným ľuďom v našej spoločnosti, a ja vidím nenarodené deti ako veľmi znevýhodnené. Takže ty bereš seba ako kresťana a preto to robíš. Na základe tohto nejakého mota kresťanov, ako si to povedala. Hej, ja sama som kresťan a neviem odpovedať na to, že či by som to robila, keby som kresťan nebola, lebo neviem si to tak akože vymeniť. Nemám tú skúsenosť, že nebyť kresťanom. Ale úplne rozumiem tomu, keď to niekto robí a nie je kresťan. Mi sa to nezdá také, že kľúčové. A teda k tomu tvojmu manželovi. Ako hovoríš, že on je klasický liberál, tak predpokladám, že jeho v zásade až tak netrápi, čo robí niekto iný. Dokým to nie je nejaké vážne, nejak to vážne nekoliduje s jeho životom. Aspoň takto nejak zjednoduším, možno silno. Hej, je to trocha zjednodušené. Ja si myslím, že liberálov veľmi zaujíma, kto čo robí. Práve preto sú mnohí z nich aktivisti. Niektorí sú aktivistami pre výborné veci, napríklad organizácia Človek v ohrození, ktorú tak akože z diaľky sledujem. Oni sa nehlasia, že či sú kresťania alebo nie. Vyzerajú tak celkom progresívne, možno aj liberálne, neviem, ale ja poznám mnoho liberálov, ktorí sú dobrými aktivistami. Čiže ich zaujíma, že ako žije spoločnosť, čo robí a tak ďalej. Jasne. Takže ten tvoj manžel čo povedal na to? Na tento tvoj nápad? No keď som s tým začala, prvých pár prednášok sa tak akože usmieval. To tak bral, že to je nejaký môj úlet. Áno. A potom keď som mu povedala, že teda idem zredukovať môj čas, ktorý venujem dizajnu. Vlastne som mu takto povedala, že počúvaj, muž môj drahý, ja idem zredukovať náš rodinný príjem, pretože budem robiť oveľa menej dizajnu, pretože oveľa viac času chcem investovať do prednášok na školách, ktoré mi neprinášajú peniaze, že či súhlasí. A povedal, že dobre, že nejak to prežijeme. Čiže akože veľmi stál za tým, aby som robila niečo, v čom vidím skutočný zmysel. Aj keď to bolo v podstate na úkor celej rodiny. Jasne. Tak to je skvelé. Okej. A hovoríme teraz síce o pro-life, ale v tom tvojom portfóliu máš okrem teda tých interrupcií
aj tému manželstvo a pornografia. Tak na začiatku sa spýtam, že nie je to veľa? Že nechcela si sa zamerať na jednu z nich iba? Alebo ako to funguje, že keď ťa, dajme tomu, niekto zavolá na školu, tak rovno ti povie, že ktorú tému, alebo ako to funguje? No, je toho veľa. A chcela som sa zamerať iba na jednu, aby som odpovedala na otázku, ale sa mi to nejak nepodarilo. V tom zmysle, že ja som teda prolav aktivista cez 10 rokov. Väčšinou som fungovala takže v pozadí ako dizajner, alebo zúčastnila som sa nejakých výstav a konferencií. Čiže ja som išla do škôl s tým, že idem robiť iba pro life debaty, alebo na debaty na tému neplánovaného tehotenstva. No ale jak som sa teda tých študentov viac vypytovala, že ako to majú nastavené aj čo sa týka sexuality a vzťahov, tak som si uvedomila taký vážny fakt, že ich sexualita, alebo pojem intimity je dosť ovplyvnený pornografiou. Čo som tušila, ale som si myslela, že možno to tak nebude úplne. Jasne. No, tak som si povedala, že aha, že takže tejto téme sa budem venovať. Najprv len tak okrajovo, ale potom som si uvedomila, že to urobím proste tému samú o sebe. No, no a potom otázka vzťahov, alebo taký, že hlavne, že budúcnosti a dlhotrvajúcich vzťahov. Tak potom nejak spontánne na to navezovala téma manželstva, spolužitia, hodnôt vo vzťahu. Jasne. A keď ťa volajú, tak ti rovno povedia akú tému? Ja zvyknem napísať buď priamo etikárom, alebo zástupcom školy, že existujem, predstavím sa a predstavím im tri témy. A oni si vyberú jednu. A potom, keď dokončím tú jednu, tak mi zvyknú potom povedať, že ale že príde ešte a urob si ďalšie. Takže potom zvyknem chodiť na všetky. A ktorú si zvyčajne vyberú ako prvú? To je úplne, úplne rôzne. Aha. Jasne. Niektorí napríklad sa mi stalo, že na etike povedala etikárka, že oni už prebrali zhruba tému neplánovaného tehotenstva, tak mám začať s pornografiou. To úplne, že rôzne. OK, tak poďme na tú pornografiu. Tá ma zaujíma úplne najviac. A teda ja som nerobil žiadne prieskumy, ale ako som ti aj písal na začiatku v tých mailoch, že sledujem aj tú americkú iniciatívu, alebo OZ-ko, alebo ako by som to nazval, Fight the New Drug. Teda po slovensky by sa to asi nazvalo, že bojuj s novou drogou. A ktorá mňa osobne fakt, že jednak pomohla a jednak mi veľmi, veľmi, akože úplne som tiež niečo, ako keď som čítal ten tvoj článok, tak niečo, a bol som nadšený, tak niečo podobné sa mi stalo, keď som objavil Fight the New Drug, že ad jedna, páčilo sa mi, že to nebolo spojené s kresťanstvom alebo s nejakým duchovnom. Bo ja osobne som to tak mal, hej, že to celá tá téma pornografie a tej viny a také nejakej hanby, že to veľmi som to vnímal iba cez tie okuliare toho hriechu, čo ad jedna slovo hriech veľa ľudí v podstate nepozná alebo nemá v slovníku. A nevnímal som to cez tie reálne, cez ten reálny dopad na každého človeka, bez hľadu na to, či je kresťan alebo nekresťan. Preto sa mi páčilo, že oni nehovorili, že keď toto sleduješ, tak hrešíš, ale hovoria, že keď toto sleduješ, tak robíš sám sebe zle ako človeku, robíš zle spoločnosti a podkladajú to nejakými dátami. A preto sa mi to veľmi, veľmi páčilo. A na strednej škole, keď som bol ja pred 10-15 rokmi, tak sem tam nás zavolali na nejakú takú antidrogovú prednášku, v zmysle zober loptu a nie drogu. Čo je super, hej, lebo áno, akože fetovať tiež není najlepší nápad, ale som presvedčený, že dozrel čas na prednášky proti tejto novej droge, teda pornografii. Ale napriek tomu vidím stále väčšiu normalizáciu tej pornografie, tým, že je to stále dostupnejšie a nejakým spôsobom je to stále tak podsúvané, že to je proste OK, že čo kto rieši, prečo by to nemalo byť. Respektíve už to ani nenapadne tých ľudí, nemajú tie fakty, ako ty hovoríš. A teda ty ideš opačným smerom, hej? Ty hovoríš, že to nie je moc dobrý nápad, že to je zlý nápad. A teda prečo? Prečo si to myslíš vôbec? Ja v podstate dosť čerpám moje argumenty práve od tejto iniciatívy Fight the New Drugs.
Čiže to, čo viem, je z veľkej miery od nich. Prečo im poviem, že ja sa ich pýtam, že aké, ja sa spýtam z mladých, že aké chcete mať vzťahy. Predstav si seba za 5 rokov. Hej, oni majú, čo ja viem, 16, 17, 18. Alebo za 10 rokov. Že kde chceš byť, aké chceš mať vzťahy. A nejakým v podstate akože tým pýtaním sa sa dostaneme k tomu, že to, že pozerajú pornografiu, im nepomôže k dosiahnutiu toho ich sna. A ten sen väčšinou je, že chcú žiť v láskyplnom, fungujúcom, sexuálne zdravom vzťahu, ako každý. Hej? Jasne. A ono je to v podstate dosť ľahké ukázať im, že tá pornografia naozaj má následky a že je škodlivá. Naozaj len stačí ako keby zastaviť ich a spýtať sa, pozri, keď, čo ja viem, spýtam sa chalanov, že keď vy pozerávate pornografiu, vadilo by vám, keby vaše dievča pozerala pornografiu a porovnávala si vás s inými hercami? No, väčšine chalanov by to vadilo. Jasne. A poviem, že myslíte, že vašim babám to nevadí? Tak myknú plecom, že ja neviem. Tak sa hneď však sa tam sedia nejaké baby v triede, tak sa ich spýtam, dievčatá, vadí vám to? Oni povedia, že hej. Je to akože veľmi, veľmi ľahko sa to dá odkryť. To, že do akej miery oni potom naozaj prestávajú pozerať pornografiu, to ja už neviem. To Jasne. Už mi oni nechodia povedať. Jasne. Ale som rada, že minimálne mali čas a priestor sa zastaviť a zamyslieť sa, že či je to vlastne v poriadku. A sú vôbec otvorení o tom rozprávať? Lebo ja neviem, ja keď si spomeniem na ten môj vek 15-16, tak som nebol ešte, možno ani teraz nie som, ale taký sebareflexný a taký možno otvorený vôbec o tom hovoriť, o takýchto veciach. Mi to prišlo vtedy ešte ako také veľké tabu vôbec o tom nejak tak hovoriť. Sú vôbec otvorení sa s niekým v podstate cudzím a možno pred celou triedou o takých veciach rozprávať? Hej, a teda na porovnanie, ty si zhruba možno z mojej generácie, alebo zhruba, čiže my keď sme možno vyrastali, tak pornografia jednak nebola tak dostupná, tak ľahko dostupná, neboli sme do takej miery ovplyvnení, nebola do takej miery znormalizovaná pre nás, vždycky to bolo stále niečo také, že škaredé tabu. Títo mladí to majú nastavené trochu inak, oni prichádzajú do porna do kontaktu s pornom zhruba od nejakých 10-11 rokov, čiže tým ja k ním prídem, oni už videli porno 5-6 rokov, teda pozerajú. Čiže pre nich to není také strašne, že horúca. A myslíš, že aké percento? Nepríjemná. Aké percento z nich to podľa teba majú, že 5-6 rokov za sebou? Lebo to je v podstate strašná informácia, alebo strašný fakt. Ja neviem, lebo ja sa ich akože úplne sa ich nepýtam, Jasné. že povedzte mi, koľko Jasné. rokov to už pozerávate. Akože ja vychádzam zo štatistik, ktoré vychádzajú v anglických štátoch. A ja teda predpokladám, že keďže internet je rovnaký tu a rovnaký tam, a mládež je zhruba rovnaká tu. A rovnaká tam, akože v tom, že všetci majú smartfóny, mládež má rovnaké záujmy, podobné, sú zvedaví podobným spôsobom, tak vychádzam z toho predpokladu, že tu na je to tak, ako tam, hej. Akože možno, že by som a sa veľmi mýlila. No tak, že nejakých 90% mládeže pozeráva pravidelne pornografiu a prvýkrát s tým prichádzajú do styku okolo 10 rokov. Nehovorím, že od toho Jasne. Veku pravidelne pozerávajú, ale to je akože také, že prvý kontakt s pornografiou. Dodám k tomu, že či sa hanbia alebo nehanbia. Ako keby som, predstav si, že robím prednášku o alkohole, hej. Ano. Všetci viac menej vieme, že 16-17 roční už majú za sebou nejaké pitky, hej. Ano. Nejaké skúsenosti s alkoholom. Keby som prišla do triedy s tým, že no, vy ste ešte, nemáte 18, čiže ešte ste asi alkohol nepili a teda teraz vám dám prednášku o tom, aký je zlý ten alkohol, tak nikto by sa mi tam nepriznal, lebo by cítili zo mňa to, že ja si to myslím, že to je, že ešte to neskúsili a teda mi nejdu nejak akože ma presvedčať o tom, že to skúsili.
Keby som prišla do triedy, ale s tým, že tak máte 16-17, je mi jasné, že väčšina z vás už ste skúsili alkohol, tak porozprávajte mi o tom, aké to bolo a aké to malo následky, tak oni sa rozrozprávajú. Takisto je to s pornografiou. Ak prídem do triedy s tým, že poviem, že ja neviem, ktorí z vás pozerajú a ktorí nepozerajú, štatisticky mi to vychádza tak, že 90% z vás pozeráva, ale môžete ma presvedčiť, že to tak není, ale budem to tak brať, že to tak je. A, tak poďme na to, že aké to má následky. Myslíte si, že to má na vás následky? Ak áno, aké? Možno tam zafunguje taká psychológia toho, že no nepozerávame si celé, keď 90% to pozerá, tak možno by sme mohli začať. No kto vie, akože niekedy, zo začiatku som sa bála, že či práve, že nerobím také, že reklamu tej pornografie. No, no. No dobre, ja mám teraz dvoch malých chalanov, ten starší má 3 roky, takže ešte to, takéto veci moc neriešim, ale mám známych, ktorí majú väčšie decka a dokonca jeden známy mi hovoril, on má, jeho najstaršia dcera má 10 rokov a ju našiel, ako pozera porno, ktoré bolo fakt vážne, išlo o nejaké znásilnenie, fakt to bolo akože zle a mňa to vydesilo úplne. A podľa mňa je super, čo robí samozrejme, ale je to už aký iba taký druhý múr alebo druhý level nejakého, že áno, že vzdelanie, ale ja stále verím tomu, že v rodine a v domácnosti by malo byť akéby to prvé, tie prvé informácie a to všetko. Určite nie všetky deti majú tú možnosť mať takých rodičov, lebo tých rodičov si nevyberáme, ani tie deti. Ale chcem sa spýtať, že ty máš tiež asi deti, teda si to aj v tom rozhovore, že čo môžu tí rodičia, čo môžeme my robiť, aby sme svojím spôsobom ochránili tie naše deti? Čo robíš ty možno? Neviem, aké máš staré decka. No moje deti sú 4 a 7, čiže ešte nie sú úplne, že ešte sú malí, ale však rastú veľmi rýchlo, čiže stále sa zamýšľam nad tým, že čo bude, ak bude. Jasne. Akože taký príklad, akože si uviedol toho tvojho známeho, tak ich poznám veľa. Aj v podstate odkedy mi vyšiel ten článok v denníku N, tak ma kontaktovali nejakí rodičia, že super, že sa tomu venujem a že oni majú doma takýto problém presne so svojim dieťaťom, že čo teraz. Čiže rozmýšľam teraz od septembra, že asi začnem aj pripravovať nejakú takú nejakú debatu alebo prednášku pre rodičov, ktorých by to zaujímalo, lebo už som dostala aj pozvánku vyslovene na jednu školu, že kde rodičia si zorganizovali také stretnutie, že príde Livia, poď nám povedať, že ako na to. Akože na nešťastie, alebo na šťastie, ešte to neviem zo svojej skúsenosti ako mami, lebo moje deti ešte toto nejak neriešia. Ale ja si myslím, že ako dospeláci, my rodičia, že my to veľmi podceňujeme, túto tému, lebo my sami sme tak nevyrastali. Že keď ja som mala 10, 12, 14 rokov, tak vtedy nebolo ani len internet. Čiže vnímam to tak, že rodičia nevnímajú pornografiu ako hrozbu, nemyslia si, že to je nejaký problém. A podľa mňa nevedia, do akej miery je to dostupné ani. Hej. A tí, čo vedia, tak začínajú panikáriť. Alebo sú aj takí rodičia, čo vedia, že to je dostupné a zásade im to nevadí. Hej? Berú to, že to je niečo normálne. Nie? Podľa mňa, keby si každý človek pozrel štandardné... Každý rodič, keby si pozrel štandardné porno a pozrel sa na ten film očami svojho dieťaťa, tak by musel byť zhrozený. Musel. Pretože ak by si povedal, že toto vidí moje dieťa a z tohto sa učí moje dieťa, toto si normalizuje moje dieťa, tak by musel niečo urobiť, aby tomu dieťaťu minimálne vysvetlilo, že to není pravda, alebo že to, čo vidí, nie je úplne v poriadku. Ja som začala, keď som začala túto tému riešiť, tak v podstate som ju začala poriadne riešiť, až keď jedna maminka si ma odchytila, vlastne na strednej škole, kde som bola učiť. Jedna učiteľka si ma odchytila a hovorí, že počuje, že preberám tému pornografie a v kabinete, či jak sa to povie? Zborovni. Sme sa rozprávali a hovorí mi, že ona má teda 8-ročného syna, ktorý začal mať nočné mory a keď začala vážne pátrať,
že prečo má vánočné mori, že čo sa vlastne deje, že začal byť taký veľmi zvláštne sa správať, tak zistila, že on už mesiace, 8 ročný, hej, už mesiace pozeráva nejaké pornografické filmy. Hej. A ona to prišla na to iba teraz a teda sa ma pýtala, že čo má robiť. A keď som sa aj spýtala, že na akú školu chodí, tak som zistila, že to je tá istá škola, kde chodí môj syn. Aha. Čiže oni pozerávajú pornografiu, on pozerával pornografiu cez prestávky. Čože? Na prvom stupni. Aha. A potom ešte to porno prekladali s horormi. Čo? Lebo, áno, áno. Takže ja som akože úplne spanikárila a hovorím si, no tak teraz, keď už to viem, tak ja musím niečo robiť. Tá učiteľka sa nakoniec rozhodla zobrať si svojho syna z tej školy preč. Aj keď je to výborná škola vo mnohých aspektoch. Ale si myslela, že to vyrieši, dala ho do inej školy a pravdepodobne na tej inej škole je to to isté. Hej. Tak som šla potom za riaditeľom našej školy a som mu vysvetlila, že čo sa cez prestávky deje, že či o tom vie a zvolali sme takú veľkú poradu, teda snažili sme sa, aby to bola veľká porada, rodičov pre všetkých prvostupňarov, že príďte rodičia, toto naše deti pozerávajú, treba to nejak riešiť, minimálne nejakým blokovaním telefónov alebo zákazom telefónov a tak. Rozposlali sme, myslím, že trikrát pozvánku, že toto ide byť a prišlo asi, ja neviem, 7 rodičov z celého prvého stupňa. Vlastne rodičia to neberú vážne. Oni si možno pod pornom, ja neviem, možno si predstavili a Pamelu Anderson a tým to končí. Ja neviem. Ale že čo by mali robiť, ak by som mala na to odpovedať, tak myslím si, že v prvom rade vysvetľovať deťom, že čo je to intimita, alebo že čo je to vlastne vzťah, ak sú to rodičia, ktorí sú stále spolu, že mama a otec žijú spolu, tak im vysvetliť, že sa máme radi a u nás intimita vyzerá nejak inak. Však nemusí to byť nejak, že úplne že popisný. Jasné. Popisný dialog, ale stačí povedať, že proste do toho patria naozaj emócie, city a tak ďalej, hej. A myslíš, že tento rozhovor by mal prísť už v 7 rokoch? Keď teda hovoríš, že v 8 rokoch to už je akože vážne. Myslím si, že tento rozhovor môže prísť kedykoľvek, akože čo ja viem, ja si myslím, že 7-ročný chlapec alebo dievča. Ja nehovorím o tom, že im máš presne vysvetľovať, že do detailu technicky, ako vyzerá sex, ale určite, že mama ľúbi otca, otco ľúbi mamu a my sme takto spolu a je to výhradne iba na vzťah, nikto iný, nejaký iný muž, žena toho nepatrí, alebo nejak akože popísať to tak primeranie tomu veku dieťaťa. Aby keď príde do kontaktu s niečím, čo je v rozpore s tým, čo hovorila mama alebo otco, tak aspoň aby bolo trošku v pozore, že aha, že toto sa ale líši od toho, čo mi hovorila mama a otco. Lebo ak oni predom nemajú túto informáciu, tak potom neviem, že či oni majú tú kapacitu, aby to bolo v rozpore s tým, čo oni vidia. Hej. Teda. No je to úplne, že epidémia ťažká. To je brutál. No. Možno som sa pýtal už podobnú otázku pri tom prolife, ale vlastne tá otázka je tá, že ty máš svoje deti a predpokladám, že záleží ti na nich natoľko, aby si akoby ich ochránila alebo ich vychovala, čo najlepšie ako sa dá, ale že prečo ťa trápia aj tie iné deti? Prečo to je zaujímavá otázka. No presne preto, prečo by ma trápilo, keby môj sused každú noc mlátil svoju dcéru a počula by som ju vrieskať. Podľa mňa by ma to malo trápiť ako susedu. Dobre, super. Tak myslím, že túto tému sme aspoň na teraz vyčerpali a skúsim sa posunúť na tému interrupcií alebo potratov. Časť toho sme prešli, čo tu mám pripravené, lebo pýtal som sa na to, že nakoľko ten pro-life postoj je podľa teba kresťanský alebo nekresťanský. To, čo si povedala, s tým ja úplne súhlasím a ja to tiež hovorím, že často tí takí hejteri, ktorí sú v podstate v zásade nekresťania, hej, lebo kresťan nebude kresťan nebude nikdy za interrupciu, podľa mňa, hej, to plne nedáva už vôbec zmysel, ale takže často tí pro-choice hovoria alebo útočia takým štýlom, že vy ste akože pozadu, lebo ste kresťania. A teda tu chcete brzdiť nejaký vývoj
a chcete tu brať niekomu práva. A ja im vždycky poviem, že však to nie je len o kresťanoch. Tak preto som rád, že mi povie, že medzi tou pro-life komunitou je veľa nekresťanov. Fakt to ma potešilo, lebo ja som tomu, som to vždycky vravel, ale nemal som to až tak podložené. Tak sa ťa chcem spýtať, že v tomto možno to netreba až tak rozoberať, ale či o tom rozmýšľaš aj v rovine legislatívy? O tom pro-life. Že či si myslíš, že je dobré to nejakým spôsobom pritvrdiť aj v zákone? Alebo iba sa snažíš robiť osvetu a vysvetľovať a dávať dáta, nech sa ľudia rozhodujú? Akože ja dúfam v to, že výsledkom tej osvety, a teda nie len moje, ale celého úsilia pro lifeákov, výsledkom tej osvety bude zmena v zákonoch. Podľa mňa by nemalo zmysel urobiť zmenu v zákone bez toho, aby prebehla nejaká osveta, lebo ľudia by nechápali, však je nejaký konsensus, že my tu chceme mať legálne potraty a zrazu by sa to vymenilo. Mm-hmm. A ľudia by nechápali, prečo bojovali by proti tomu. Hej. Hej, myslím si, že ten zákon by sa mal zmeniť a reflektovať na to, že nenarodené dieťa má mať právo ako narodené. Akým spôsobom a kedy, to neviem. Ja dúfam, že veľmi skoro. Ale opakujem, že musí prebehnúť osveta jazykom alebo komunikáciou, ktorej rozumejú aj nekresťania. Pozri, ja si myslím, že ísť na potrat je hriech, hej? Jasne. Ale s tým sa nedá moc, no. Tak toto nevysvetlím nikomu mimo kresťanského sveta. Ani by som to tak nemala vysvetľovať, podľa mňa. Hej. A treba uviesť, že prečo je to zlé. Treba ukázať buď nejaké dáta, treba vybudovať nejaké iniciatívy, ktoré pomáhajú ženám, ktoré sú v takýchto situáciách a reálne potrebujú pomoc. O to sa snažíme. Fórum života sú v tom celkom dobrý. Ale áno, ja si myslím, že zákon by sa mal zmeniť tak, ako sa zmenil, čo ja viem, kedysi bol nejaký status quo, že otrokárština bola v poriadku a potom sa zmenil zákon. Podľa mňa je to výborné. Áno, jasné. Kebyže si poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky. To sa neviem predstaviť. Ale na chvíľu iba. A prišiel by tam Kotleba so svojím tým návrhom, čo bol pred dvomi mesiacmi, síce nakoniec sa o ňom nehlasovalo. Tak ako by si hlasovala? No, keď on prišiel s týmto návrhom, tak ja som mala, musím sa priznať, v hlave asi 2 týždne dosť veľký guláš. Lebo som vnímala, že akože tá zmena zákona je niečo, za čím by som stála. Pretože je to zmena podľa mňa zákona k dobrému. Hej. Ale veľmi mi vadilo, že kto tú zmenu predkladá a snažila som sa s tým tak bojovať, že do akej miery mi má vadiť on a do akej miery sa mám tešiť, že vôbec by tam mohla byť nejaká zmena. No ale potom som sa asi tak vnútorne rozhodla, že by som teda nehlasovala. Hej. Ale nebolo to také jasné úplne pre mňa. Jasne. Nehlasovala by som kvôli tomu, lebo by som sa asi trocha bála, že či to nepomôže dostať Kotlebovi ešte väčšiu silu alebo popularitu, čo by som určite nechcela. A ani myslím si, že pánu Kotlebovi úplne neverím v tej jeho úprimnosti chrániť ľudský život. Ale on není ochotný chrániť narodený život, teda nie všetkých narodených. Takže neviem, ako by som mala veriť, že by chcel chrániť nenarodených. Áno, áno. Chápem, že toto je dilema. Ja som tú dilemu tiež mal. Aj keď som ju nemusel mať. Ale v zásade to, že či on je úprimný alebo nie, by nás ako keby nemuselo trápiť. Hej, máš pravdu. Máš pravdu a presne to som si hovorila, že to je proste jedno, že kto je on. Ale potom by ma zase veľmi trápilo, keby on bol pri moci, reálne. Hej, jasné. Ale Ale rozumiem, ako nebolo to pre mňa také, že úplne čisté že zdám zo stola tento problém ako úplne jasný. Dosť dlho som sa s tým zaoberala. Jasne. Ja by som skôr navrhla, že však akože tú zmenu zákona môže navrhnúť počase aj niekto iný s inými požiadavkami alebo proste s iným zaštítením a to by sa mi viac páčilo. A
Keď hovoríme o tom sprísňovaní tých zákonov, čo sa týka potratov, tak myslíš si, že keby príde, že plošný zákaz, že, alebo povedzme niečo ako je v Poľsku, kde vlastne môžeš iba za nejakých výnimočných okolností, keď je ohrozený život matky a podobne, môžeš podstúpiť potrat, tak myslíš, že by takýto plošný zákaz priniesol niečo negatívne? Lebo všetci vždycky strašia. No, vy zakážete potraty a teraz sa tu to bude robiť na čiernych klinikách nezákonných. Myslíš, že také niečo by sa dialo? Hej. Hej, myslím si, že hej. Myslím si, že otázka interrupcií nikdy nebude 100% za alebo 100% proti, ak by sa zákon zmenil. Dajme tomu, lebo väčšina občanov by si uvedomilo, že potrat nie je dobré riešenie, tak stále by existovala skupina ľudí, ktorá by na ten potrat by si to nejakým spôsobom vyhľadali. Napríklad však existuje potratová turistika, čiže išli by do krajiny, kde by sa to dalo urobiť legálne. A teda myslíš, že plošný zákaz je dobrý návrh, alebo by si bola iba za nejaké postupné sprísňovanie? Lebo existuje tam veľa, veľa asi možností, ako sa to dá akoby hýbať tým smerom pro life? Myslím, že teraz ja osobne by som bola za plošný zákaz a vnímala by som, že mnoho ľudí by boli kvôli tomu veľmi nešťastní a cítili by sa veľmi obmedzene. Zároveň by som ale ja nie som politik, tak ja jasné, neviem, ako jasné, je tak rozmýšľať, hej. Ale zároveň by som bola asi za to, aby sa v zápätí vybudovali centra pomocné, krízové centra pre ženy, ktoré za starých okolností by šli na potrat, ale teraz keďže nemôžu, aby im bolo nejakým spôsobom pomáhané. Pretože mnoho žien, ktoré idú na potrat, žiadna žena nejde na potrat s tým, že by to brala nejak na ľahkú váhu. Hej? Každá žena si myslí, že je to zlé, ale je to lepšie zlo v porovnaní s tým, že čo ona by inak musela riešiť. Jasne. Čiže tá štruktúra pomoci by musela byť veľmi rýchlo a veľmi dobre vybudovaná, ak by nastal plošný zákaz. To už si mám predstaviť, ako teraz, ak to niekto počúva, tak zúri z toho druhého tábora. Lebo že ty ma teraz nútiš ísť do nejakého krízového centra, ale ja ti rozumiem, ako viem, čo myslíš, ale vidím aj to škripanie zubami, že tak toto... Ale však to ani nemusí byť, že vyslovene, že nemusíme si predstaviť nejaké veľmi hnusné krízové centra. Také pekné s tapetami. Akože to nemusí byť ani, že krízové centrum, to môže byť vyslovene... Akože tie dôvody, prečo ženy chodia na interrupciu, sú dosť často finančné. Napríklad najväčšia skupina žien, ktoré podstúpia interrupciu na Slovensku, a myslím, že je to globálne, sú ženy, ktoré už majú dve deti a sú vo vzťahu. To nie sú ženy, že sú mladé študentky. To je tiež veľká skupina, hej? Ale najčastejšie sú to ženy, ktoré majú dve deti a už nechcú tretie. Čo je, možno ukazuje niečo o hodnote nejakej morálnej, ale poukazuje to aj na úplne iné faktory, napríklad strata práce, potrebujú dvojitý príjem na to, aby rodina prežila a tak ďalej. Jasne. Je to ťažké, ale držím palce. To, čo som možno na začiatku nepovedal, je, že mne sa strašne páči, ako jednak tá tvoja stránka a taký tvoj PR. Že ide z toho niečo také príjemné. Že dokonca aj Juraj Šúst, on vedie to kolegium. A ja ho poznám. Áno, super. Áno, áno, ja ho nepoznám síce, ale... Hej, stretli sme sa zhodou okolností 3 mesiace dozadu na takom seminári. Jasne. On dal rozhovor Postoju a tam tak trochu kritizoval, priamo nepriamo, Alianciu za rodinu a vlastne ten svet a hovoril, že v dnešnej dobe, keď nie si vizuálne príťažlivý alebo keď nemáš dobré PR, tak máš tak cestu sťaženú, že to je neuveriteľné. Že si automaticky odpísaný. Tie jeho Hanusové dni sú krásne ináč. No, mi sa to veľmi páči, vidíš, ako tak... to robí. Hej, áno, áno. To som si hneď uvedomila, že on to robí dobre, no. Hej, takže... A v tomto som chcel povedať, že presne ty toto máš, že vyzerá to pekne, je to také cool, je to proste, že áno. Toto sa mi strašne páči, že tu vzniká nejaký konzervatívny prúd, ktorý je cool. Toto je super.
Ah, tak ďakujem, ja neviem, že či by ti na to povedal niekto z druhého, z ne, druhej však, nech strany, sa páči, nech povie. Ale tak mne to ide ľahko, ako mám výhodu, že som dizajner, hej, a že som roky už robím v nejakom marketingu, takže neviem, ty by som sa asi nejak nemohla chváliť, lebo to mi je tak dané, no. Jasne. Koniec koncov, ja tak trošku z diaľky sledujem tých amerických konzervatívcov. Aha. Tým, že ten liberalizmus je tam plne tak prerastený, tak dneska sa to dostáva do takej situácie, že ak tí mladí ľudia chcú byť cool, tak niektorí už proste sa stanú konzervatívcami. Lebo jednoducho, keď sú všetci, jednoducho, keď žijú v spoločnosti, sa chcú nejak odlíšiť, tak už sa nedá odlíšiť tým liberálnym smerom. Proste to už je vybraté. Tak hej. Podľa mňa už normálne, že chcem byť cool, tak ja budem konzervatívec. Podľa mňa sa tam začína byť. Ja som to presne toto ináč minule som hovorila mojemu mužovi, že počúvaj, že vieš čo by bola skutočná rebelia pre mladých ľudí? Že keby sa začali sobášiť. Že predstav si, že máš 17, 18, 19 ročných ľudí, ktorí sa začnú sobášiť. Vieš, aká by to bola rebelia? Že to by proste všetci padali na zadok. Čo robia? Hej. Ja som cítil ako rebel, keď som sa bral a mal som 23. Hej, takže, to bola celkom ťažká rebelia, no. A, dobre, tak toto je super, lebo môžeme pekne prejsť tej poslednej téme, ktorú ty preberáš aj s tými tínedžermi, a to je manželstvo. Čo je pre mňa zvláštne, alebo zvláštne. Je dneska taká zvláštna doba, že niečo, čo bolo úplne prirodzené v našej kultúre, celej možno západnej, čo bolo ešte pred pár desaťročiami považované za úplne super spôsob, za super normu, ktorou tá spoločnosť fungovala, je dneska niečo, o čom sa začína pochybovať, a niečo, čo treba akoby promovať na stredných školách. Super, že to robíš, hej, nechcem povedať, že to nerob. Ale že, jak sa to stalo, že za taký krátky čas sa toto jednoducho zmenilo? No, na to by som asi odpovedala knižkou Marka Regnerusa. Sociológ zo štátov, ktorý napísal knihu Cheap Sex, alebo lacný sex. A tam presne odpovedá v podstate na tú tvoju otázku. Je to akože hrubá kniha, takže ja ti to sa budem snažiť strknúť do pár viet. Ale v podstate hovorí o tom, že vďaka niekoľkým faktorom, a jeden hlavný faktor je prístupná antikoncepcia, nám zlacnil sex. Čiže, dajme tomu, nemyslím zlacnil akože finančne, ale hodnota sexu je nižšia, lebo je sex oveľa dostupnejší. Čiže v minulosti, pred antikoncepciou, dajme tomu, ak nejaký chlap sa zahľadil do nejakej ženy, a ak s ňou chcel niečo mať, tak vedel, že ak s touto ženou niečo bude mať, myslím sexuálne teraz, tak ma to môže výjsť veľmi draho. A najdrahšie by bolo, keby som si musel zobrať a starať sa o ňu celý život a mať s ňou deti. Hej? Akože ono je to tak ako trošku tak úsmevné, ale v podstate vedel, že to sexuálne spojenie môže mať následky ako tehotenstvo, a teda vedel, že on sa aj bude musieť zaviazať. A tie ženy to tiež vedeli, čiže keď žena sa zahľadila do nejakého chlapa a chceli mať spolu pohľadný styk, tak ona vedela, že aha, tak musím si to dobre rozmyslieť, že s kým vlastne, alebo ak otehotnem, tak chcem, aby toto bol môj chlap do konca života, alebo nie, museli si to dobre premyslieť. Hej. Čiže tá hodnota sexu bola manželstvo, čo je veľmi vysoká hodnota. Hej. Na celý život v podstate, hej. No a teraz, keď z toho zoberieme tú hrozbu otehotnenia, pretože máme antikoncepciu, tak nám z toho vychádza to, že môžeme spolu sexovať bez následkov a hocikedy s hocikým, kedy sa nám zapáči, však o tom bola sexuálna revolúcia. Hej. Čiže tá hodnota sexu je oveľa nižšia. A teda není ani nejak nutné manželstvo do toho zapájať. Manželstvo bolo nutné zapájať do vzťahov kvôli tomu, že manželstvo malo kryť rodinu, alebo alias malo kryť ženu, tehotnú ženu. Manželstvo znamenalo, že ten muž sa aj zaviaže a že idú spolu vytvoriť nejakú novú bunku spoločnosti a on bude zodpovedný za to, že bude vychovať ich spoločné dieťa. A teraz, keď môžeš mať sex bez toho,
Tak čo, prečo by si sa mal zaväzovať? My sme ľudia, ktorí si robíme veci s krátkami, bez, ak je to možné, bez nejakých záväzkov a následkov. Dobre, a prečo by si sa mal teda? Čo povieš tým mladým? No práve preto, že ešte stále chceme mať deti ako ľudia. No, ale dneska je už veľký trend nemať deti. Posledné týždne ku mne šelijaké články a neviem čo, že ja som sa rozhodla nemať deti, ja si myslím, že bezdetný život je lepší. A fakt je, ako normálne to začínam vnímať ako nejaký trend, že prečo mať to deti? To som počula veľakrát aj ja, aj dokonca od mojich blízkych priateľok, ale, ale udrie pre ženu, udrie 35-ka. No to už je dosť neskoro, nie? A to už je dosť, ale to je akože taká, že hranica, že dokedy to žena tak pomyselne môže odkladať. Ano. A viac menej našťastie tá príroda urobí svoje, začaruje tú ženu a ona zrazu zmení na to názor. A potom to vyzerá tak, že začne buď rýchlo naháňať nejakého schopného chlapa, aby mala skýmať to dieťa, alebo si adoptuje, alebo tak. Ale ja akože zatiaľ to neverím. Neverím tomu, že ľudia nechcú mávať deti. Nechcú mávať deti do nejakého veku a ten vek sme posunuli hodne vyššie. No a výhoda manželstva je práve to, že až má žena dieťa s niekým, tak je podľa mňa viac než hodné a výborné, ak je to s niekým, kto sa jej zaviazal reálne byť s ňou, aj keď to bude ťažké. A čo ja viem, naozaj pomáhať budovať ten spoločný život, čo je kostrbatá a ťažká cesta, práve preto je tam dobrý ten záväzok. Ako ja s tým úplne súhlasím, ale mám trošku takú skepsu z tej dnešnej doby, ktorá je svojím spôsobom taká postfaktuálna, alebo ako by som tomu povedal, že už tie fakty a tie štúdie, už ja mám pocit, že strácajú zmysel normálne. Lebo napríklad aj tento rozhovor s tebou, ktorý som čítal, som poslal pár známym, a niektorí, že super a tak, že a niekto napísal, čo bola plná dobrá otázka, a píšeme si teraz, maily si vymieňame, že prečo by ma malo zaujímať, čo si nejaká grafická dizajnérka myslí o manželstve, o pornografii. Že, a teraz začne mi tam posielať nejaké, ja mu pošlem nejaké štúdie, nejaké články podložené, on mi pošle nejakého psychologa iného. Jednoducho, že dneska je doba, kedy môže mať akýkoľvek názor a nájde si na to x štúdií, ktoré ti ho potvrdia. Jednoducho. No to je pravda, to je naozaj pravda, lebo ak vyhľadávaš štúdie, ktoré budú potvrdzovať tvoju nejakú tézu, tak ty si tie štúdie určite nájdeš a určite ich nájdeš aj milión. Lenže oni presne z toho obvinujú mňa, že ja som si dal nejakú tézu, že pornografia je zlá a oni hovorí, no tak teraz si hľadáš akože to, čo tebe pasuje. Podľa mňa, ja to vidím takto. Ja to vidím tak, že podľa mňa, ak človek začne vnímať v svojej hlave nejaký postoj nový, alebo že s týmto, toto mám nejak v hlave, že takto sa mi to nastavuje, tomu to začínam veriť, tak je podľa mňa veľmi dobré vyhľadať niekoho, kto má protipostoj. A overiť si to, proste normálne sa porozprávať s niekým, kto má opačný názor a nemyslím tak, že hádať sa, ale snažiť sa pochopiť, že ako to máš ty, ako máš tú vnútornú logiku, ako si to postavil a ako si došiel k tvojmu záveru a naopak, aby zase on sa snažil pochopiť, že ako to máš ty. Podľa mňa je to dobré, akože výborný začiatok. To, vlastne o to sa snažím aj pri tých študentoch, že aby oni sa počas tých debát rozdelia na dva tábory, podľa toho, ako vnímajú napríklad manželstvo, alebo ako vnímajú interrupciu, alebo pornografiu. A ich potom nechaj, nech si to medzi sebou rozdebatujú. Podľa mňa je dôležité na to, aby som si overil alebo vyvrátil svoj postoj, je dôležité vypočuť si oponentov. Hej. To súhlasím. A to sa týka aj tých štatistík alebo nejakých dát. Napríklad, keď som si pozerávala, robila nejaký prieskum o pornografii, áno, išla som na Fight the New Drug, to je výborná stránka, ktorá mi dala mnoho dát. Ale vypočula som si aj nejaké rozhovorné pornohviezd, ktoré tvrdia, že je to úplne v poriadku, je to úplne neškodlivé a proste som si vypočula aj tú druhú stranu. Pre mňa je to vždy kľúčové, aby si utvoril svoj názor. Jasné.
A možno zase podobná otázka ako v tých prvých dvoch, že vnímaš manželstvo skôr z tej kultúrnej alebo civilizačnej sféry, alebo skôr ako duchovnú záležitosť, ako, na, ako, ako biblickú nejakú vec. Lebo znova, ak tu máme jednoducho nejakých neukotvených ľudí, ktorí sa rozhodli sa odpojiť od akejkoľvek tradície alebo od toho západu svojím spôsobom, od toho, na čom stojíme, tak ja vnímam týchto ľudí ako strašne ťažko, ťažký materiál pre nedostatok slov na, na rozhovor. Lebo oni chcú všetko iba tie dáta, ale ja som OK akože s dátami, ale oni sú úplne odpojení od niečoho, čo tu funguje v zásade tisíce rokov, plus minus, alebo podľa mňa to funguje výborne, alebo sme sa dostali podľa mňa celkom dobrú cestu, dobrému stavu. Ale oni to chcú všetko odhodiť, úplne sa odstrihnúť od toho. A teraz sú akože dáta, že povedz mi, že prečo je manželstvo dobré a dolož mi to. Že je to pre teba akože skôr duchovná vec alebo kultúrna? To, ako chodím a že čo teda hlásam, alebo že, ako by som to ja povedala tak, že navonok, verejnosti je to pre mňa skôr tá kultúrna záležitosť, ale v súkromí, akože u mňa v manželstve nepopieram ten duchovný rozmer, ktorý mi niekoľkokrát v podstate zachránil môj vzťah. A nehovorím, že neveriaci ľudia nemôžu mať dobré, úspešné a dlhodobé manželstva, môžu. Jasne. Ale ja vidím v tom, že moja viera mi určite mnohokrát pomohla, aby som neplesla dverami a už sa nikdy nevrátila, napríklad. Podľa mňa také, ja neviem, mi sa stále zdá taký presvedčivý argument je, že ľudia, ktorí už majú deti, hej, že aj ja poznám, ja mnoho mojich kamarátov nie sú zosobášení a majú deti a vychádzam s nimi veľmi dobre, ich deti sú krásne, zdravé, vyzerajú úplne, že super, hej. Čiže nemôžem im povedať, že vy ste nejaký vadný alebo nejak menej hodnotný. Jasne. Je tam ale, sú tam dva faktory. Takmer všetky moje priateľky, ktoré žijú bez sobáša a majú deti, sa v podstate vydávať chcú. Ale sú, ale to není tak, že oni sa nechcú. Oni chcú, ale čakajú, kedy to napadne tých chlapov, aby ich požiadali o ruku a stále sa to odkladá roky a už deti rastú a ešte stále sa to odkladá. Čiže ja by som nepovedala, že je to také, že úplne samozrejme a hrdé rozhodnutie, že my sa nechceme brať. Veľa z nich sa chcú, ale je to o dvoch, hej? Jasne. A druhá vec je, ja sa stále musím vrátiť k tým deťom, že každý z nás, kto už máme deti, si vieme predstaviť tú hroznú situáciu, kedy by sme museli oznámiť svojim deťom, a niektorí už sme cez túto situáciu prešli, oznámiť svojim deťom, že vieš čo, ocko už s nami nebude bývať. Lebo bla bla bla, lebo odišiel, lebo ja neviem, tie dôvody môžu byť rôzne. Čiže každý z nás chceme chrániť tú bunku, ten domov našich detí a chránime ho v podstate tým, že sme spolu a že sme spolu za dobré ako rodičia. Hej. Niekedy to naozaj nevidie, ale to je výborný dôvod na to, aby sme mali tie naše vzťahy naozaj dobré. A štatisticky je to proste potvrdené. Manželské páry spolu zostávajú viac ako nemanželské. Akože ja neviem, že čo k tomu dodať, však môžeme akože popierať dáta, do akej miery chceme, ale je jasne. To tak. A ono to úplne, že dáva zmysel, však predsa je to nejaký záväzok. Ja tiež ako súhlasím, ja tiež si myslím, že to je nejaký taký prirodzený zákon, alebo taký zdravý rozum, ale mám pocit, že sa s tým prestáva dať argumentovať, že však to je zdravý rozum, lebo a hlavne to není ani, že kresťanský princíp, však manželstva sú na celom svete a v podstate pravdepodobne, ja neviem, odkedy spoločnosť ako tak funguje, hej? Čiže to není, že novodobá vec, není to ani otázka posledných 1000 rokov. To, prečo sa ľudia berú, sa pravdepodobne mení, alebo čo si predstavujeme pod pojmom dobré manželstvo, sa pravdepodobne cez celé tie 1000 ročia mení. Ja vnímam taký trend za posledných, vlastne odkedy chodím na školy, tak vnímam, že tí študenti majú takú predstavu o tom manželstve, že to je v podstate ako keby taká predĺžená romanca.
ktorá by mala trvať na veky vekov. A ak nie, ak už sme prišli do toho bodu, že už sa nemáme radi a už sa nám neklepú kolená, tak to asi nemá zmysel. Akože si myslím, že skôr tie očakávania od manželstva sú také nereálne. Hej. Hej, rozumiem. Dobre, super. Tak prešli sme tie tri témy, ktoré rozoberáš aj s tínedžermi. A ešte by som sa ťa spýtal možno také všeobecné uzatvárajúce otázky ku konzervativizmu ako takému. Myslím si, že to, čo sa snažíš tým mladým ľuďom predať, je náročná úloha, lebo v zásade im hovoríš, že robte ťažkú vec pre nich. Robte niečo ťažšie, aby ste sa mali lepšie. Ale momentálne, možno v danom momente, to bude znamenať, že budete musieť zabojovať. A otázka je, že nakoľko sa im bude chcieť zabojovať. Ako sa to dá im to predať? Ako sa im dá povedať, že bojuj, aby si sa mal lepšie? Na to ti úplne presne takéto ako kvázi cvičenie s nimi robím na jednej z mojich prednášok. Poviem im, že zatvor si oči a dám im takých 5 minút a premyslí si, že čo je to, čo v živote skutočne chceš. Ak by si sa predstavil sám seba na smrteľnej posteli, čo je tá jedna vec, ktorá by ti bola ľúto, ak by si nežil? Čo je tá jedna hodnota, ale reálna, nie že chcem, aby pršali peniaze na mňa, ale nejaká reálna vec. Čo je to tá jedna vec, ktorú by si v živote chcel zažiť alebo mať? Po nejakých 5 minútach porozmýšľania im poviem, dobre, teraz si to zapíš na papier. Na konci sa ich spýtam, čiže ja im ako nevnúcujem, že čo to je, hej, ale nepoď naozaj, môže to byť naozaj čokoľvek, ja ani v podstate neviem, čo oni si tam napíšu. Jasne. Lebo sa ich nepýtam. Ale spýtam sa, že ktorí z vás ste vedeli, čo chcete a ktorí z vás ste nevedeli, čo chcete. Ja by som povedal, že takých 60% vedia, ale to je taký zhruba odhad, hej. Jasne. Väčšina vedia, niektorí nevedia. Tí, ktorí nevedia, tých vyzvem k tomu, že dobre, tak choďte domov a rozmýšľajte nad tým ďalej, že čo je to, čo v živote skutočne chceš. Počkaj, ja som sa zaplietla. Bolo to o tom, že ako ich proste dostať k tomu, že treba zabojovať o niečo. Áno, jasné. Tí ľudia, ktorí vedia, že čo chcú, tak sa ich potom spýtam následnú otázku, že museli by ste pracovať, museli by ste si niečo odriekať, museli by ste nejak proste usilovať, aby ste dosiahli to, čo ste si vysnívali, to, čo ste si pomysleli, že toto chcem. A oni takmer bez výnimky vždycky povedia, že hej, že bola by to drina. Ale jasne, toto je to, čo chcem a vidím to ako niečo hodnotné. Takže to sa potom dá aplikovať v podstate na všetky také, že večné hodnoty. A potom sa ich spýtam ďalšiu otázku, že čoho by ste sa tak najviac obávali, že by sa stalo že v tvojom živote, že čo je tvoja najväčšia obava? Čiže opak, hej, že nie sen, ale obava. Tak oni väčšinou povedia, že by sa nestalo to, o čom snívam. Že hej, výborne. Museli by ste vynaložiť niečo, nejakú námahu, aby sa tá obava splnila? A oni teda väčšinou odpovedajú, že nie. Stačilo by, keby som nerobil vôbec nič. Jasne. A hovorím, že no však presne. Akože to sa dá potom, oni to sami pochopia. Ja im nemusím ani hovoriť, že čo má byť ten ich sen. Každý má niečo iné, hej. Ale pochopia ten princíp, že dobré veci nie sú zadarmo. Že stoja odriekanie, stoja námahu, stoja úsilie a tak ďalej. Hej, to je super. Pripomína mi to trošku, sme sa rozprávali o tom Jordan Peterson. Áno, áno. A on má tiež v jednom z tých svojich programov, že napíš si, kde by si chcel byť za 5 rokov, keby ide všetko úplne najlepšie, ako môže ísť. Vzťahy, financie, práca, všetko. Aha, a že máš aha. Akéby napísané takéto niečo. A že to je akéby ten úplne top stav. Ale napíš si aj keby, napíš si aj tú opačnú verziu. To najhoršie, že budeš bez priateľov, bez práce, bez všetkého. Ako by vyzerala tá úplne najhoršia možná verzia. A teraz ako keby on hovorí, že a teraz máš niečo, prečo môžeš utekať. Lebo ľudia sú často akoby motivovaní tou obavou, že toto nechcem. Že budem tučný, ak nebudem cvičiť. Budem proste mať problémy so srdcom, ak nebudem cvičiť a tak ďalej. Nebudem mať kamošu. Takže toto sa mi podobalo. Je to super, toto je perfektne. To som ma nevidela, že Jordan toto robí.
To som prekvapená, lebo som si myslela, že už som videla všetky jeho videá. A to ja som čítal teraz tú jeho knihu, takže... Hej, na tú sa chystám už dlho. Aha, je to fajn. Dobre, dobre, super. A ešte možno posledná otázka. Chcem sa spýtať ešte na tú skúsenosť s anglickom. Uh-huh. Kde si teda žila dosť rokov. Vidíš rozdiel v týchto veciach medzi anglickom a slovenskom? Je tam už nejaký posun? A v akých veciach teraz myslíš? Napríklad týchto akože o konzervativizme, že ty sa teraz bavíš, že si pro-life, si anti-porn, si myslíš, že manželstvo je dobrý nápad, chodíš to dokonca rozprávať mladým ľuďom. Myslíš, že to Anglicko by sa správalo k tebe podobne tak pohostine, možno ako tie slovenské školy, že ti dajú ten priestor? No, to práve, že... Akože musím povedať hneď na začiatku, že ja som sa do škôl v Anglicku nesnažila dostať, čiže není to tak, že na vlastnej skúsenosti viem povedať, že určite by ma tam nepustili, ale čo badám mojich kolegov, pro-lifeákov, ktorí robia podobné veci, tak tých ani len cez bránu by ich nepustili. Kvôli tomu, že ak vládne nejaký konsenzus, tak si ho nechcú nehať narušiť. Však ak je konsenzus to, že naozaj skutočne žena má právo si vybrať a nemáš niečo do toho ty hovoriť, tak prečo by sme vôbec sa mali zamyslieť nad tým, že čo si to ona vlastne chce vybrať, že či má na to právo. Hej. Je to proste pohodlný konsenzus a takto nám to vyhovuje. Ja by som povedala, že v Anglicku je mnoho progresívnych mysliteľov. Však napokon Fight the New Drugs je, myslím, že americká iniciatíva, čiže to anti-porno je Anglicko aj Amerika úplne popredu ano? V porovnaní so Slovenskom. Akože tam už sa o tom hovorí oveľa dlhšie. Napríklad jedna známa feministka Gayle Dines, tá zasvetila, neviem, či 20 rokov svojho života boju proti pornografii. Čiže akože tam sa o tom hovorí podľa mňa oveľa viac, čo sa týka porna. Čo sa týka manželstva a interrupcie, tak o tom sa moc nehovorí. V rámci... Neviem, prečo sa o tom nehovorí, lebo je to konfrontačné, si myslím. Lebo je to nepohodlné. Lebo zo strachu, že by mohli sa prísť rodičia sťažovať, že ako je možné, že si povedala, že manželstvo je dobrý nápad, keď polovica striedy, alebo väčšina striedy sú deti z nemanželské. Jasné. To by tam proste neprešlo. Hej, hej. Každopádne je cítiť silný taký kultúrny trend, ktorý tu prichádza. Ty a v zásade aj ja, ako keby sme nasmerovaní proti nemu, hej? Myslíš, že je možné, že nastane nejaký zvrat toho trendu? Že sa to nejakým spôsobom... No ako si nadhodil, že neviem, či si to vrlo, že v Kanade alebo v Amerike, že nejakí mladí ľudia si myslia, že byť cool je vlastne byť konzervatívny. Sa to začína otáčať. Ja si myslím, že neviem to predvídať. Ja si myslím, že ja som taký akože optimista v tom, že síce neviem. Rozmýšľam teraz tak nahlas, lebo som si túto otázku nejak nepremyslela. Že či hej alebo nie. Rozmýšľam, že keby sme videli, že naozaj nová generácia našich detí a ich detí nebudú šťastnejší a šťastnejší, pretože budú z viac a viac rozvrátených rodín. Že či nám potom dopne, že aha, že to manželstvo predsa len bol dobrý nápad. Že či sa otočíme a naozaj začneme to brať vážne, začneme vstupovať do manželstiev napríklad. Neviem. Zatiaľ to vidím skôr tak, že to ide skôr ako keby viac a viac dole vodou. Napríklad v Anglicku, odkedy bol ten interrupčný zákon od 67. zlegalizovaný, tak najprv bolo, dajme tomu bolo 20 000 potratov ročne. Teraz je ich 800 každý jeden deň. Každý jeden deň. Za rok neviem presne, koľko sa to napočíta. Čiže akože v podstate stúpajú tie čísla a neviem, že či spoločnosť príde niekedy do takého bodu, kedy si povedia, že fúha, že už máme tak veľmi poškodené naše ženy a naše z toho, že neviem. Hej. Neviem.
Akože ono vždycky príde nejaký prelom, nie? Ja si myslím, že hej, ako ja tomu v zásade... Nutne. Ja z dlhodobého meritka, ako ty hovoríš, tomu verím. Ale neviem, až ako ďaleko to bude musieť ísť, kedy si uvedomíme, že aha, že predsa len niektoré veci boli dobré, že... Ale ja si trocha myslím, že to je v podstate ako keby tento liberalizmus je výsledok možno dlhoročného konzervativizmu, ktorý bol predtým. Napríklad ja si myslím, že asi v Írsku je to také celkom viditeľné. Nedávno tam odhlasovali, že teda chceme mať legálne potraty a videla som nejaké videá, jak tam tí ľudia so slzami jasali na námestia, že konečne môžeme mať potraty. A ja si myslím, že to nebolo len o tom, že konečne môžeme potraty, to bolo v podstate víťazstvo nad domináciou cirkvi, ktorá tam bola dominantná niekoľko rokov. A akože nechcem, akože ja som kresťan, ale cirkev nie vždycky robila len tie dobré veci, alebo mala tie najlepšie záujmy so svojimi ľuďmi. Čiže ak tam ľudia dlhodobo mali pocit, že sú veľmi potlačovaní, tak samozrejme potom to vykoplo tak, že teraz sú byť desne liberálni. A potom, keď budeme veľmi, veľmi dlho liberálni, tak zase asi budeme chcieť byť konzervatívni. Hej, hej. Ale neviem, za ako dlho. Hej, máš pravdu. Livia, fakt veľmi si cením, že si do tohto išla so mnou a verím tomu, že to veľa ľudí zaujme. A úplne ti prajem také rozhojnenie toho, čo robíš. Ďakujem. Nech máš čím väčší vplyv na Slovensku, možno inde, lebo je to fakt veľmi dôležité, čo robíš. Ďakujem za povzbudenie. Niekedy tak opochybujem, že či to vôbec má zmysel. Má to obrovský zmysel. Podľa mňa úplne obrovský, akože fakt. Ďakujem, ja ti za to ďakujem, že to robíš, lebo uvedomujem si, že to není o peniazoch ani o ničom, je to proste o tom, že robíš to, čomu ty veríš. Ďakujem. Na nich sa tebe darí aj s týmito podcastami. Moje meno je Vlado Sedlák, počúvali ste 5. časť podcastu Širšie obzory. Ak sa vám tá časť páčila, alebo výrazne nepáčila, alebo máte akékoľvek pripomienky, môžete ich napísať na vladopodcast@gmail.com. Ešte raz vladopodcast@gmail.com. Teším sa na vás pri ďalšej časti.